Na úvod hneď taká zapeklitá otázka, pretože ty si relatívne mladý a niekto si môže povedať, čo ten vie o minulosti a čo sa tam dialo, ale určite si to študoval, takže vieš povedať také najzásadnejšie zmeny, ako sa rola fyzioterapeuta zmenila za tie roky? Určite áno. Sám pociťujem, že momentálne má fyzioterapeut väčšiu voľnosť. Momentálne už neplníme len nejaké pokyny od doktorov, ale sami si tú terapiu prispôsobujeme a diagnostikujeme. Všade sú moderné technológie, neobchádzajú ani fyzioterapiu, ako veľmi alebo ako rýchlo ju zasahujú a menia sa. U nás využívame hlavne prístrojové ošetrenia v kombinácii s tou individuálnou fyzioterapiou. Máme bezbolestnú rázovú vlnu, tekar terapiu a laserovú terapiu, čo je vlastne veľmi nápomocné pri rôznych bolestiach. A menia sa aj tie výzvy? Mali sme v minulosti viac problémov s kolenami, dnes nás bolí chrbát, sme viac za počítačom, deti sú tučnejšie, lebo sa nehýbu, takže majú zase úplne iné problémy. Kde sú tie najväčšie fakt, že výzvy? Ľudia viacej sedia, málo sa hýbu, čiže viacej ľudia prichádzajú s nejakými bolestiami svalovými. Veľakrát sú to aj rôzne problémy s platničkami. Oproti minulosti, kde vlastne takéto sedavé zamestnania si myslím, že až tak často neboli.